Dobrý večer. Zúfalí rýbari zbierajú stovky uhynutých rýb. Aj o ekologickej havárii na rieke Muráň budeme hovoriť v krimi, ktoré sa práve začínajú. Vítajte. Podnikateľ, ktorý mal spôsobiť miliónové škody, je na slobode. Súd prepustil ex-manžela modelky Silvie Kučerenko. Primátorovi Strážského hrozí väzenie. Tvrdí, že ide o pomstu za to, že ako aktivista zastavil mnohé výruby. Po tom, čo vodič zaspal za volantom, začal sa boj s časom a po náraze do plotu domu bolo plyn nielen cítiť, ale aj počuť.